Každý z nás máme svoju obec alebo mesto, kde bývame, ako ja svoj Košický juh. Ale dôležité je vedieť, aké sú kompetencie obcí a miest a samosprávnych krajov, pretože v októbri ideme ku komunálnym voľbám. Poďme si niektoré z nich objasniť a vysvetliť. Tu vidíme rozdelenie kompetencií medzi obcami, mestami a samosprávnym krajom. Základné školy a materské školy spadajú predovšetkým pod obce a mestá, kým stredné školstvo vrátane gymnázií pod samosprávne kraje. Mimochodom, tu na gymnáziu na Trebišovskej dlhé roky pôsobil môj otec ako legendárny školník. Kompetencie v hromadnej autobusovej doprave sú rozdelené jasne. Na území mesta zabezpečuje mesto prostredníctvom svojho dopravného podniku a medzi obcami a mestami kraja Košický samosprávny kraj. Spišiaci a Košičania dobre poznáme túto cestu smerom na Ružín. A tu vidíme rozdelenie kompetencií. Cesta hore na Jahodnú patrí ešte mestu. Ďalej na Ružín, Gelnicu, Krompachy a do Spišskej už pod správu Košického samosprávneho kraja. Viete o tom, že župy rozhodujú o tom, aký bude mať obvodný lekár a aké bude mať ordinačné hodiny? A do ich kompetencie patrí aj rozpis zabezpečenia zubnej a pevnej ambulantnej pohotovostnej služby. Sociálne zariadenia aj pre našich seniorov môžu mať rôznych zriaďovateľov aj prevádzkovateľov. Môžu nimi byť obce a mestá, môžu nimi byť neziskové organizácie alebo aj samosprávny kraj, ako v tomto konkrétnom prípade na Košickom juhu, kde bývam. Podpora a dnes už záchrana našej regionálnej a lokálnej kultúry za vedenia tohto ministerstva je kľúčová záležitosť a práve tu je úloha župy veľmi dôležitá. Pod župu patria naše regionálne divadlá, galérie či knižnice. A samozrejme patrí sem aj podpora kultúry našich národnostných menšín. V októbri máme veľmi dôležité komunálne voľby. Príďte voliť. Rozhodujte sa na základe faktov a reálnych znalostí a nie na základe marketingových sľubov. Aby ste náhodou nezvolili mačkopsa.